Práve ideme z akcie Stranského mýta. Bolo to výročie 30 rokov Gumených chlapcov. Asi bola to prvá breakdanceová skupina vo východnom bloku. Začínali v 84. Keď si uvedomíme, že v 84. bol natočený, a v 86. dokonca, neviem, že film Beat Street, na ktorom som ja vyrastal a učil sa breakovať. Títo chlapci ešte 2 roky predtým už trénovali, tak to je neuveriteľné. Proste ja prvý styk s gumenými chlapcami som mal cez televíziu. V programe možno príde i kúzelník a to bolo čo neuveriteľné. Ja som dovtedy vôbec nevedel, že čo to je breakdance, ale som videl energický akrobatický tanec, kde sa točili na hlavách, robili vrtuľníky a ma to úplne očarilo. V tej dobe vlastne neboli nejaké materiály, že odkiaľ človek si to môže zohnať. Tieto šprty v televízii bola aspoň taká malá studnica čerpaní, takže ja som napríklad z toho čerpal. Dneska som hral na platniach, inak hrávam akože na seráte, ale tak som si povedal, že je to taká pamätná chvíľa, že gumení chlapci vlastne taký old school, tak bolo by pekné vlastne ten old school nejako oslaviť, tak som vyťahol platné. Som unavený zo života, unavený z práce, doma sa si mám energiu, osobnú v hlave. Viem, že som odaroval, no musíte ho vrátiť, lebo dneska je to na vás, ľudia, musíte ma nabiť. Dneska som bol jediný, ale verím, že všetci DJi, čo tu hrali, majú doma pekné zbierky platní, lebo to je základ. Toho, čo s sebou ja siem hanečko do práce, toho, čo s sebou po koncerte pije na bare, toho, čo s vami nevyjebáva, jak som chceme, tak daj ruky hore, urob bordel, nebuď posraný. Sem tam mi to akože skákalo, musel by som si tie platné vyčistiť, jak tu na Jankovú hlavu od prachu. To mi robí dobre, to ešte mi strach. Ale tak myslím, že ľudia sa zabavili. To, že som stretol s gumenými chlapcami, tak bola pre mňa veľká česť stretnúť streetbreakerov, čo je vlastne druhá generácia po gumených chlapcov. Som myslel, že si ma nebudú pamätať a normálne spoznali. Takže to je také milé, že sa pýtali, že čo robím, tak som povedal, že už nebreakujem, že som vlastne DJ a pochválili ma, že vlastne ten hip-hop stále žije vo mne. Tento čavo v 94. ty koko dával stepy. Poď. 5, 6, 7, 8. 4, chápeš, 94. To si mal natočiť. Bolo také príjemné. Ja akože normálne